Moravský maliar a grafik Joža Úprka patrí k významným umelcom národopisne orientovaného secesného dekorativizmu. Jeho tvorba je významným umeleckým zachytením folklóru moravského Slovácka, z ktorého pochádzal a bol s ním spätý. Inšpiráciu pre svoje maľby hľadal aj na slovenskom vidieku, čoho dokladom je dielo Čičmanka v kroji. Úprkové obrazy nie sú len cenným dokumentom. Žánrové scény maľoval novým spôsobom. Presvetlená, dekoratívne štylizovaná maľba, ktorú si osvojil v Paríži, výrazne zmodernizovala jeho folklorizmus. Realisticky zachytená figúra je zapojená do atmosféricky ladeného prírodného prostredia, maľovaného často impresionistickým štýlom. Na obraze Čičmanka v kroji je hlavná ženská postava znázornená z profilu. Podobnú obrazovú kompozíciu Úprka využil už skôr, keď zachytil slovenskú nevestu v slávnostnom kroji takisto z profilu a detailne sa venoval jej pokrývke hlavy. Čičmanka v kroji je situovaná do exteriéru. Príroda je zachytená v jarnom alebo jesennom období. V každom prípade je chladné a veterné počasie, pretože biely obrúsok v jej vystretých rukách sa chystá odletieť preč. Poza postavu sa vinie široký pás dymu, ktorý pridáva výjavu na tajomnosti. Pre chladné počasie má žena teplé krpce, na kroji ešte aj hrubšiu halenu, ktorá zakrýva ornamentálnosť čičmianského kroja. Maliar však naznačil červený vlnený tkaný pás, ktorý je pre čičmianský ženský kroj charakteristický. Dievčina má vlasy skryté počiatkou, ktorú jej pridrža čelenka. V porovnaní s okolitým prostredím, ktoré je na obraze znázornené náznakovo, postavu Úprka spracoval veľmi detailne. Podobný princíp vidíme aj na obraze Jeseň. Tvorivým krédom Jožu Úprku bolo zachytiť život bežného vidieckého človeka v celom jeho rozsahu s dôrazom na ornamentálnosť a rozprávačskú bohatosť. Výjav s mladou ženou v čičmianskom kroji je toho veľmi sympatickým dôkazom. Autorskú signatúru obrazu nájdeme vpravo dole v skratke JU.